Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dnes sa nachádzame vo skateparku Zvolen. Ako to vyzerá a ideme tu čo dať. Teším, že som túto rampu skočil, no to som strašne chcel z toho veľkého. Edo dropol toto účko, Edo dropol s jednou nohou toto účko, proste dneska nám to ide. Sice Edo mal hen tam troška fail, ale to nevadí, lebo je v pohode a je tu živý. Takže tento skatepark je parádny, jeden z najlepších, kde som v živote bol a dávam mu 4,5 z 5 hviezdiček. Takže rozhodne mu to neminie, je to parádny skatepark a čaute.